Čaute, chcel by som pochváliť jedného môjho klienta, ktorý zase urobil brutálny výkon. Ako na začiatku, keď došiel chalanisko, mal cez 130 kg, ktoré sme najprv pekne zhodili na nejakých, dajme tomu 118, a sme sa dlhodobo držali. A teraz sme vlastne schudli zo 118 na 99, čo som sem dával, akože klobúk dole. Zamakal fakt brutál a ľudia proste, keď to pochopíte, hlavne aj ten klient pochopil, až keď tú stravu viac do toho významu, tak sa to začalo extrémne meniť. Proste ten tréning zvládnete odmakať úplne viac menej ľahúčko, ľahšie, ale potom musíte ďalej aj tie ostatné hodiny, lebo si zoberte, že 3-krát do týždňa posilke hodina aj 2, dajme tomu, nech to je 6 hodín týždenne, to je strašne málo preto, aby ste dosiahli tie ciele, takže potom musíte vlastne robiť to, čo máte robiť doma, to, čo robíme všetci ostatní, ktorí nejak vypadáme. Takže hovorím ešte raz, brutálny progres a som rád, že ďalšieho klienta mám takéhoto, čo zamakal na sebe a veľký rešpekt, klobúk dole a ideme ďalej, same sa to neurobí.